Ahojte, poznáte tento trik? No teraz mi to nejde. To musí vydať aj zvuk. No, keď to tak otvárate, dobre, na to treba tlačiť, hej? Urobí taký zvuk, že ako vzduch ide von. A vtedy to máte otvorené. Ahojte, máme tu nové číslo Evita. Ja, že to je tá z Dunaja. Podobá sa, áno. Čítala som túto knihu, ale už neviem, o čom je. Toto mám. Celkom fajn.
Náušnice! Na tento film by som chcela ísť. Kto to napísal? Aha. To sú otázky.